je podľa mňa vysoko pravdepodobné, že nejaký historik o 10 rokov v Rusku bude o Putinovi písať ako o americkom agentovi, ktorý, zrušil, ktorý vlastne zrušil a zničil Ruské impérium. Vďaka Putinovi Rusko ekonomicky oslabilo, hranica z NATO sa natiahla o ďalších tisíc kilometrov. Prečítaj z tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je Martin poliačik zastupca riaditeľky kancelárie Globsecu v Kieve. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Poliačik mali sme summit NATO vo Vilniuse. Čo nám z neho vyplýva? Tak niekoľko rôznych vecí. A my sme vlastne začali prípravu na tento summit NATO už niekedy v januári tohto roku pretože v decembri, keď delegácia Globseku bola v Kieve, tak po stretnutí s pánom Jermakom, čo je šéf prezidentskej kancelárie, sme sa dohodli, že minimálne na práci, ktorá zahrňa vlastne obhajobu bezpečnostných garancií pre Ukrajinu budúcich, ktoré boli témou vlastne teraz vo Vilniuse. Budeme pracovať spoločne. My sme zorganizovali odvtedy niekoľko rôznych akcií, kde vlastne tie bezpečnostné garancie boli témou, vrátanie Globsec Fora v Bratislave a 27. júna tohto roku sme zorganizovali v Kieve veľkú konferenciu v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí Ukrajiny, kde už sa mali nastavovať vlastne detaily, narratívou pre ten summit NATO vo Vilniuse a veľmi nás teší, že mnohé z tých vecí, ktoré boli výstupom tejto našej konferencie, sa potom reálne premietli do tých, do, do tých diskusí. A keď sa teda pozrieme na to, že čo sú základné veci, ktoré nám e, z tej... E, diskusie vo Vilniuse vyšli, tak prvá, Ukrajina reálne je najbližšie k NATO, ako kedy bola v histórii. A samozrejme, že ukrajinská strana čakala e, konkrétnu časovú schému, že kedy sa vlastne do... Nie je teda to, to len či, ale aj kedy a ako. Že kedy sa do NATO dostane, ale e, pri krajine, kde vlastne ešte nevieme, kde bude mať hranice. Hej, je veľmi ťažké ju príjmať na pevnosť konkrétnym časovým uh, plánom uh, do najväčšej obranej aliancie sveta. Takže myslím si, že to, že sa dostalo do toho spoločného komunike prvý deň, to slovo pozvánka, že ona príde v nejakom čase po splnení nejakých podmienok, bolo maximum toho, čo sa reálne vyrokovať uh, dalo a na čom sa dalo uzniesť na tomto samite. Keď sa potom ale pozrieme na druhý deň na vyhlásenie G7, najsilnejších vlastne štátov sveta, tam už je tá retorika podstatne konkrétnejšia a to približenie Ukrajiny k NATO je jasnejšie a vlastne je tam aj základ pre bilaterálne spolupráce medzi krajiny, ako sú Spojené štáty, Veľká Británie a Ukrajina. To znamená, že cez G7 sa ako keby viacej špecifikovalo to, že ako blízko Ukrajina má. Ďalšou témou je pomenovanie Ruska ako reálnej najväčšej hrozby popri terorizme. A kde ale zase z neformálnych diskusí s ľuďmi, ktorí vo Vilnuse boli, viem, že Rusko už nie je takouto ako mýtickou príšerou obrovskou, ktorá ako keby mala právo zo svojej pozície diktovať podmienky usporiadania sveta, že už sa skôr vníma ako síce reálna hrozba, ale iba existujúca hrozba slabnúceho impéria. No a potom dôležitá vec, samozrejme, ktorá je tiež jedným zo záverov, je, že musíme výrazne posilniť odstrašujúcu funkciu na to, pretože to je tá funkcia, ktorá zlyhala. Keby východné krídlo na to bolo podstatne viacej odstrašujúce, ako bolo dnes, teda ako, ako bolo pred vpádom ruských vojs na Ukrajinu, a myslíme 2000 rok 22. Okay. Akože takto, keby to bolo v 14. to by to bolo úplne ideálne, ale keby v 22. bolo jasnejšie, že na to je odstrašujúcou hrozbou pre Rusko, je otázne, či by sa rozhodli v Rusku pre inváziu do Ukrajiny. Oni si práve dávajú pozor, aby neutočili na do, do, do územia teda členských štátov NATO, takže vieme, že je to aj retorika istých, dajme tomu, proruských politikov našich, že veď oni nie sú súčasťou NATO, nech si to vyriešia, čiže nebrali by to Rusi tak ako dnes, že my utočíme na nezávislú, suverénnu Ukrajinu a nie na NATO a je to jedno, či má tam na to jeden tank alebo tisíc, uh, Jedna vec je prítomnosť, druhá vec je pripravenosť. Ak by na to bolo pripravené na takýto scenár, aj čo sa týka napríklad o obnosu možných zbraní, ktoré vie dodať na Ukrajinu v rámci pomoci, a keď by sme boli dopredu pripravení na to, koľko munície, koľko rôznych systémov sa dá Ukrajine dodať na to, aby sme jej pomohli, Presne toto je tá odstrašujúca funkcia. Čiže v zmysle dodania a... zbraní nie, že zapojím sa aktívne nejakým spôsobom. Nie, zmysle. v zmysle toho, že, že vieme vlastne v rámci nejakej zmluvy alebo dohody ochraniť takéhoto partnera, ktorý je, ktorý je proste ohrozený. Takže na základe týchto skúseností sa, sa tá odstrašujúca funkcia hlavne toho východného krídla má zväčšovať. My sme k tomu vlastne vydali teraz... Takúto, takúto súhrnú správu, kde okrem vlastne jadrovej hrozby riešime všetko ostatné, že e, aké typy zbraňových systémov, kde majú byť rozmiesnené, e, aká má byť mobilita vlastne síl na, to, e, na, tom, na, tom, východnom, e, na tom východnom krídle, aby sa plnila ostrašujúca funkcia a aby e, Ruská federácia chápala, že na to nie je niekto, s kým by sa mali zahrávať. Zároveň, ináč toto je zaujímavá správa, keď ju tu mám. How to beat Russia, uh, ako poraziť Rusko, je veľmi populárna správa v Ukrajine, keď ju iba vlastne zbadajú takto, lebo si myslia, že to je návod. A, a potom sú trošku sklamaní, pretože to je správa, ktorá vlastne hovorí, že ako na základe sledovania ukrajinského postupu sa vedia krajiny na to od Ukrajincov niečo naučiť. Hej, čo sa týka dronov, čo sa týka využívania umelej inteligencie, čo sa týka pestovania tej tzv. totálnej obrany, že, že celá a vlastne populácia je súčasťou obrany štátu a nie len iba armáda a silové zložky. No, Takže, že je to tam o tých traktoristoch a áno, o tých, čo áno. si vyrábali tie moltové koktejly doma. A... Presne, presne, lebo, lebo, keď si pozriete vlastne ten začiatok toho konfliktu, tak to, čo najviac Rusov prekvapilo, bola vlastne tá odozva bežného obyvateľstva, kde totálne nepripravené ruské jednotky, ktoré častokrát nevedeli, kde sú, Zrazu sa museli vysporiadať s tým, že ľudia stáli na ulici a nechceli ich pustiť cez dedinu. A toto vlastne spomalilo ten postup. No alebo potom, nejakí nekde. farmári zostrelovali lietadla a podobne? <laughs> neviem, či farmári zostrelili lietadla. Bolo, ale taký nejaký už, už ste sa snažili, Medi mediál, no. Mediálne taký nejaký bol, tak neviem, možno je to súčasťou nejakej uh, tej vojnovej propagandy. Každopádne... Keď sa bavíme o vstupe Ukrajiny do NATO, tak napríklad publicista, ktorého sme niekoľkokrát mali, Efim Finstein, ukrajinského pôvodu, hovorí, že Ukrajina vlastne nepotrebuje NATO, mm -hmm. že ona je dnes taká silná a taká pripravená, že vlastne potrebuje teraz nejakú podporu, ale že možno, keď to úplne obrátim, nepotrebuje aj NATO Ukrajinu? Ja si myslím, že pán finšte sa mýli a prvá vec, kvôli ktorej sa mýlí, je, je atomový dážnik. Hej, v momente, keď by Ukrajina vlastne bola súčasťou NATO, tak jadrové zbranie v arzenále NATO sú zároveň jadrovými zbraniami Ukrajiny a pôsobia ako odstrašujúci prvok pre kohokoľvek, kto by chcel na Ukrajinu útočiť. Zároveň by to bol veľmi dobrý dôvod, prečo by Ukrajina nemala vyvíjať svoj vlastný jadrový arzenál. Hej, čo tiež nechceme, aby sa stalo. Takže to je prvá vec, pre ktorú e, Ukrajina potrebuje NATO a zároveň na to potrebuje Ukrajinu, lebo sa od nej môže učiť vlastne vo všetkých ostatných veciach, ktoré možno pán Finštejn spomenul. Druhá vec je prevaha vo vzduchu. Hej, Ukrajina stále nemá F-16, ani žiadne modernejšie stíhačky a stále nemá vzdušné síly, na základe ktorých by bola schopná držať vlastne plnú kontrolu nad svojím vlastným vzdušným priestorom. Takže ani po dodaní tých F-16 to nebude ideálne, pretože vlastne všetky vzdušné sily NATO sú stavané na silnú podporu zo zeme. A ten systém silnej podpory Ukrajina tiež ešte nemá. A morské sily, hej, proste... Flotila nejaká. Flotila na to takisto bude podstatne silnejším posilnením v prostredí Čierneho mora, ako iba drony, hej, a, tých pár lodí, ktoré Ukrajinci majú dnes. Takže ja si myslím, že na to celkom určite je výrazným posilnením budúcim pre Ukrajinu a preto sa tiež Ukrajina tak výrazne o členstvo v NATO uchádza. Uh... Prečo nedostala Ukrajina nejaký aspoň, dajme tomu nejaký vágný, že keď teda vyhráte vojnu, vstúpite, nepomohlo by to naozaj tomu zbedačenému národu, ktorý už viac ako rok bojuje teda s touto agresiou na nejaké znovu nadvihnutie, podvihnutie tej ich morálky? Ja si myslím, že tá retorika, ktorú sme počuli po tie dva dni vo Vilniuse, hovorí presne to, čo, čo ste spomenuli teraz. Vyhrajte vojnu a my vás na to chceme. A nemôžete samozrejme povedať konkrétne podmienky, lebo ešte raz, A v momente, keď by napríklad vznikla na základe e, viednavaní o miery na hraniciach Ruska a Ukrajiny nejaká nárazníková zóna, ktorá bude územím nikoho, komplikuje to vstup do NATO. Hej, lebo ak, aká bude vlastne pozícia NATO e, voči takejto nárazníkovej zóne? A ak sa budú meniť hranice ako bude trvať vlastne e, systém medzinárodného uznania tej novej čiary e, na to, aby vlastne takáto krajina mohla vstupovať do nejakých nových medzinárodných zväzkov. Z týchto dôvodov nie je možné dať konkrétny časový plán ani konkrétne podmienky a presne preto vlastne bola tá posledná veta, ktorá sa týkala Ukrajiny v tom komunike tak napísaná, ako bola napísaná, že e, we will extend, hej, ponúkneme pozvánku do NATO Ukrajine v momente, keď budú splnené konkrétne požiadavky v konkrétnom čase. Je to ale... Vy vnímate tieto postoje ako také pokračovanie toho alibizmu, ktoré sme tu mali po napadnutí Gruzínska 2008, po anexii Krymu 2014, alebo už máte pocit, že naozaj všetci tí svetoví lídry uh, si uvedomujú závažnosť situácie a robia teraz najviac, čo by mohli? Ja si myslím, že to uvedomenie si závažnosti situácie je na podstatne vyššej úrovni, ako bolo kedykoľvek predtým. A uh, aj ľudia ako Angela Merkelová, ktorá, a, a, alebo taká tá klasická nemecká retorika bola, čím viacej biznisu s Rusmi budeme robiť, tým viacej ich udržíme, ako keby správať sa Vandel normálne. Vende, durch, durch, Vandel, alebo tak, niečo také. A, že, myslím si, že na toto už ľudia zabudli. Zistili, že jediná vec, ktorej a, Ruská federácia teraz rozumie, je pozícia sily. A preto sa tá pozícia síly vlastne buduje. Hej, bolo to na začiatku opatrnejšie, teraz je to výraznejšie. A, ale nemyslím si, že by sa opakoval rovnaký prístup, aký sme videli napríklad v prípade Moldavska, Gruzínska, Čečenská alebo Sýrie. Mm. Vidíme, že ďalšie štáty sú dávať zbranie. Tá kontroverzná kazetová munícia, ktorá bude od Američanov, rakety dlhého doletu od Francúzov alebo tá teda ďalší balík e, o, od Nemcov, ak, ak, v akom zmysle uh, je toto ešte vzprúha pre, pre Ukrajincov? Nemali sme im toto možno dávať, dať naraz všetko a nie takto, takto postupne uh, a, a nechať ich v tom, v tom sa boriť? Tak, my sme im to dať mali, keby sme to mali. Hej, že uh, treba si uvedomiť, že uh, celý svet nebol pripravený, čo sa týka zásob obslúžiť tak obrovský konvenčný konflikt, hej, že čo sa týka munície, čo sa týka rakiet. Zároveň na začiatku konfliktu nebolo jasné, kam až z postupia. a že, že bolo to že, riziko, že by sa zobrali... že by sa k tým zbraňovým systémom sami dostali. A tým pádom bolo potrebné posúvať tie psychologické hranice, hej, že... A, a v tomto Slovensko napríklad zohralo veľmi významnú rolu. My sme boli prví, ktorí dali S-300, čo bol komplexný zbraňový systém a tá psychologická hranica bola posunutá. My sme boli s Poliakmi prví, ktorí dali stíhačky a tiež to posunulo nejakým spôsobom tú psychologickú hranicu. A bolo to testované, bolo, bolo vlastne sledované, že akým spôsobom sa k tomu Rusi postavia. Dnes už je jasné, že, že jednoducho musia akceptovať pozíciu síly, keď vzniká. No a dnes už pozerať sa do minulosti samozrejme môže byť zaujímavé pre analýzy a pre nastavovanie budúcich krokov. To, čo je prítomnosťou pre nás, je to, že Ukrajina by mala dostať maximálnu možnú pomoc na to, aby sa jej podarilo vlastne vytlačiť ruské sily zo svojho vlastného územia. A ak by rakety s plochou drahou letu poslúžili na zostrelenie Kertského mostu, aby sa vlastne prerušila hlavná logistická tepna medzi Ruskom a Krymom. A ak by tá kazetová munícia poslúžila k tomu, že by sa podarila prelomiť vlastne obranná línia niekde na Dombase alebo, alebo na tej vlastne suchej na tom suchom spojení medzi Donbasom a Krymom a, a, podarilo by sa posunúť tie síly smerom napríklad na Melitopol, tak to samozrejme Ukrajincom pomôže. A vy to beriete teda ako výhodu alebo ako náš prínos, že sme teda Ukrajincom darovali či už stíhačky alebo tu S-300, ale sledoval som Nedávnu tlačovú konferenciu Roberta Fica, čo je preferenčný líder, uh -huh. podľa všetkých prieskumov vyhrá voľby. A on hovoril, že práve vďaka tomu, že Slovensko nič nemá, čo sa týka svojej vlastnej obrany, že teraz musí dávať obrovské množstvo peňazí na svoju obranu a nebude proste na sociálne veci a na pomoc ľuďom v týchto ťažkých časoch, ako to vy vnímate. Robert Fico sa snaží vyhnúť base, to je jeho základná podmienka existencie práve teraz a bude preto hovoriť všetko. Človek, ktorý nakupoval zbraňové systémy od Spojených štátov, ktorý kvôli fotke v Bielom dome bol ochotný zobrať štyroch teroristov z Guantanáma, alebo teda obvinených teroristov z Guantanáma na slovenskú pôdu, čo, čo mnohé iné krajiny vôbec neboli ochotné, ktorý bol dlhodobým zástancom členstva v NATO ako našej garancie bezpečnosti, teraz sa mení na, na proste reprezentanta extrémnych tendencií a naratívov len kvôli tomu, aby sa vyhol base. Pretože tam mu reálne hrozí. Takže jediné, čo pri ňom treba brať vážne, je, čo napáchal na tejto republike a ako zabezpečiť, aby to už nemohol vlastne opakovať. Celého retorika smerom k Ukrajine je účelová, oportunistická, je plná klamstiev. Vďaka teda druhému bláznovi po jeho boku, čo je pán Blaha, ktorý ešte viacej strúha tu jeho celusku ostrých naratívov a sa vlastne z klasickej možno, že sociálnej demokracie karpatského typu stala vyslovene extremistická strana a ako k takej treba ku nej aj pristupovať. Dobre, ale nemá uh, ten Fico pravdu v tom, že sa znížila vlastne naša bezpečnosť tým, že nemáme nemá... S300, tým, že nemáme teraz vlastné stíhačky, Ježiš, ktoré... By... nemáme my... s 300 máme patrioty. Nemáme vlastné stíhačky, tak, ale... Nemáme, patrioty ale... môžu kedykoľvek zobrať tí no, naši môžu, partnery. ale nezoberú, pretože presne to je podstata kolektívnej obrany v NATO. Hej. My sme súčasťou východnej hranice a na to sa stará, aby východná hranica bola ochránená. A vďaka zmluvám, ktoré sme uzavreli s okolitými e, štátmi o ochrane zo vzdušného priestoru, a vďaka patriotom, ktoré sú na východe, a, tak e, je obrana vlastne Slovenska dnes silnejšia, než bola kedykoľvek predtým. A ďalšia vec je, že viete, keď sa bavíme o stíhačkách, ono je to smiešné. A stíhačka v plnej rýchlosti sa nad Slovenskom nedokáže ani otočiť. Hej, že ona musela lietať cez Polsko, aby sa mohla vrátiť na letisko. Takže celkom zjavne, ak sú dostatočne silné vzdušné síly našich susedov, tak dokážu zabrať aj ten kúsok medzi sebou, čo je Slovenská republika. A ďalšia vec je tá, že my sme síce odovzdali cca štvrtinu a zbraňových systémov alebo predali, alebo odozdali, alebo darovali Ukrajine, ale zároveň výmenou za to sme získali oveľa lepšie podmienky pre prezbrojenie a nové vyzbrojenie slovenskej armády, v čom napríklad Jaronať napríklad, ja mám voči jeho politickým názorom veľa, teda... Výhrad, ale čo robil ako minister, podľa mňa urobil výborne, pretože vždy, keď od nás nejaké zbraňové systémy išli, tak okamžite jednal o zvýhodnení podmienok pre dodanie nejakých nových. Okay. Teraz sa hovorí o tom, alebo už je to zrejme spadnutie, že k nám príde niekoľko stovák španielských vojakov. Mm -hmm. Očakávate nejakú takú podobnú retoriku z tejto časti politického spektra, ako keď sme tu mali obrannú zmluvu s Američanmi, že teraz e, budú zlí tí Španieli, alebo že ten Španiel je tak ďaleko od toho Američana, že to sa voči nim nejako nedá otočiť. Pozrite sa, aj keby sem prišiel niekto z Mozambiku alebo Nového Zélandu, tak Robert Fico o, alebo opačné hej, ej, si ten, ten dôvod nájde. A ešte aj Češi keď sem prídu, a oni prídu, lebo jedným z výsledkov teda Vilniusu je aj posilnenie českej, českej prítomnosti ano, na spolu s tými Španieli, ale Španieli budú mať tie veliteľské. Áno, tak samozrejme, že, že ruskí agenti ako Andrej Danko a aj mu podobní budú samozrejme rozprávať o tom, že tu máme okupovanú krajinu a stávame sa vazalmi. Jedna základná vec je, že my sme na to dobrovoľne. Všetko, čo sa deje na našom území, sa deje na základe zmluv a nie na základe toho, že nás niekto prepadol a okupoval, ako Rusi v 68. roku. Takže keď sa na to dohodne a Slovensko k tomu pristúpi, že pre posilnenie spoločnej obrany je lepšie mať vlastne zástupcov aj iných armád na našom území, ja s tým nemám žiadny problém. Dobre, a myslíte si, že teda... Dobre, takže ja oni to oni budú zneužívať. Áno. Okay. Ja Čiže, to... Či je to Španiel, či je to Čech. Je to úplne jedno, jedno či, či je to čo, jeden, jediča. či sú to traja. Či už sú tam 10 rokov, hej, im je úplne jedno. Lož je ich pracovnou metódou a tu budú využívať až do volieb. Na tom samite sa teda bavilo aj o tom, že teda Švédsko by malo byť ďalším členom NATO. Ako veľmi je to dôležitá súčasť, lebo vieme, že oni početne nie sú príliš... Veľký národ, ale ekonomicky sú samozrejme silní, do akej miery nám to pomôže, ak to teda všetko prebehne tak, ako má a aj turecký parlament to schváli. Uh, treba to vnímať v balíku, hej, že Švedsko možno samo o sebe nie je uh, až takým výrazným... Uh, sú prínosom, techniky, ale, ale v kombinácii s Fínskom je to významná vec. Hej, pretože... No, pozrite sa, akože keď si zašpekulujem trochu, je podľa mňa vysoko pravdepodobné, že nejaký historik o 10 rokov v Rusku bude o Putinovi písať ako o americkom agentovi, ktorý, zrušil, ktorý vlastne zrušil a zničil Ruské impérium. Pretože... Je, je to pravdepodobné podľa vás? No áno, podľa mňa je to vysoko pravdepodobné, pretože vďaka Putinovi Rusko ekonomicky oslabilo. Hranica s NATO sa natiahla o ďalších tisíc kilometrov tisíc, pri, viac. Pri, pri, e, teda na hraniciach s Fínskom, veľmi ťažko kontrolovaného terénu, treba povedať. A Fínsko a Švédsko ekonomicky výrazne posilňujú, a posilňujú vlastne celý ten NATO blok a plus Fínska armáda je veľmi dobre pripravená, pretože má s Rusmi svoje skúsenosti na možnú obranu v momente, keby, keby si Rusi povedali, že chcú páchať zase nejaké, nejaké dobrodružstva a, a, a útočiť na suverénne krajiny. Takže ja by som sa vôbec nedivil, keby raz bol Rusmi Putin vnímaný ako zradca a americký agent, ktorý urobil všetko preto, aby zničil ruské impérium. A keď sa na to pozrieme takto, tak vlastne od februára minulého roku robí jedno zlé rozhodnutie za druhým. A toto ja mám napríklad priamo, že od Ukrajincov niektorých, že oni nechápu, že prečo vlastne on zautočil, pretože nikdy nebol v tak dobrej mocenskej pozícii, ako bol pred februárom 22. Ukrajina nebola zjednotená, tie politické síly, ktoré vládli, slabli. Roz vlastne ten, to rozpolenie medzi Západom a Východom bolo výrazné, bolo tam veľa vnútorných konfliktov, keby Rusi iba zanechali tú vojenskú silu na hranici ako spôsob vlastne vytvárania tlaku, ale nedošlo by k tej invázii, tak do roka by mohla byť situácia na, situácia na Ukrajine úplne iná. A to mi to, to, to povedali niektorí analytici, ktorí sú priamo uh, buď ukrajinskí, alebo pozorujú Ukrajinu zvonku. Takže podľa mňa bolo strategickou chybou zo strany Putina zautočiť a, a keď už to urobil, tak teraz samozrejme celý civilizovaný svet musí z toho vyvodiť dôsledky. Musí jednoznačne odsúdiť posúvanie hraníc silou, musí vyvodiť dôsledky právne, to znamená vytvoriť mechanizmy a, na odsúdenie vojenského zločinu agresie, a, či už cez nejaký ad hoc trimúda alebo cez prostriedky, ktoré existujú dnes. Musí donúčiť, samozrejme Rusko platiť a, za škody, ktoré spôsobilo a či už to bude využitím zmrazených prostriedkov na západe, ktoré dnes, o, o, o čom sa rozprávalo na, te, na tej rekonštrukčnej vlastne konferencii v Londýne pred pár týždňami, alebo to bude nejaký iný spôsob. Jednoducho musíme vyvodiť dôsledky tak, aby aj jadrové veľmoci, ako napríklad Čína, veľmi jasne videli, že v 21. storočí sa mocou, hranice neposúvaj. A to sme ešte nehovorili o tom, že ako blamáž vlastne získala e, tá ruská armáda, z ktorej z druhej najsilnejšie armády na svete, druhá najsilnejšia armáda na Ukrajine, teda aspoň e, tak hovorí ten vtip. E, čo si myslíte o tom, ako sa Putin stretol s Prigožinom? Lebo mm -hmm. to je veľmi zaujímavé. Na jednu stranu máte Rusko, kde devčatko nejaké nakreslí protivojnový obrázok a jej otec dostane myslím 12 rokov basy. Mm -hmm. A potom niekto, kto e, poriada puč Áno. neviem, zabije, zostreli niekoľko lietadiel, zabije niekoľko alebo vrtulníkov, zabije niekoľko vojakov a ten normálne odchádza po svojich. Zopakujem, čo som povedal. Do Kremla a z Kremla. Málo komu podaríš. Jediné, čo Rusi rešpektujú, je pozícia sily. A Prigožin zjavne nejakú pozíciu sily mal na to, aby ich prinútil k vyjednávaniu. A Harari napríklad. Nie Harari. No, a, to Sapiens. Nie, nie, nie počkajte, Harari. Kto to bol? Timothy Snyder. Sorry, Timothy Snyder a, nedávno povedal, že doteraz sme nevedeli, čo sa stane, keď na Putina niekto zatlačí. A dneska už to vieme. Putin ustúpi a platí. A presne to sa stalo s Prigožinom. A nebol schopný ho zastaviť silou rešpektoval silu, ktorú, ktorú, vlastne tie, tá, tá Prigožinová skupinka má. A nie len samozrejme v rámci toho pochodu, ale v rámci ich aktivít v Sýrii, v Afrike a tak ďalej. A, a jednoducho začal vyjednávať a s vysokou pravdepodobnosťou si zaplatil ne, nevyostrenie toho konfliktu. A ja si myslím, že pre Prigožina to neznamená dlhodobo stále nejaké svetlé zajtrajšky, že ten človek je už prakticky mŕtvým mužom. Je otázka, kedy a odkiaľ vypadne, alebo čo kde vypije a niečo sa mu stane. Ale v tejto situácii sa mu podarilo zachrániť vlastne zvýšky tej svojej vlastnej reputácie. A ja si myslím, že čo budeme teraz vidieť je, že tá toto Wagnerovské impérium sa rozpadne, aj čo sa týka dodávania stravy, aj čo sa týka iných služieb, že pozície v zahraničí, hlavne v afrických krajinách v Sýrii, čas, či časom nahradia teda iné zložky a, a potom, keď už vlastne príkoži nebude potrebné, tak, sa, potrebný, tak sa jednoducho stráca. Takže ako keby podplatil, aby, áno. aby sa... E... Aby sa nestupňoval ten konflikt. Lebo na tom reputačne proste stráca. Pracujete aj vy v Globseku s tým, aká je situácia v Rusku? Ako sa tam možno mení ten narratív? Vidíme, že rubel už za, za euro dostanete viac ako, ako 100 rublov. Začína sa to už aj tam otáčať? Vidíme, že ten pokus opuč zrejme musel byť teda nejakým spôsobom koordinovaný aj niekde v Rusku. Začína sa to tam aj rozpadať? Tak mnohí analytici hovoria, že po tomto prigožinovom dobrodružstve a je vážne naštrbená teda jednota súčasného Ruska. A, a nie kvôli samotnému Prigožinovi, ale kvôli tomu, že iní mocenskí hráči videli, čo sa stane, keď začnete pocho pochodovať na Moskvu a vyhrožujete silou. Sú podstatne silnejší ľudia ako je Prigožin. A Wagner je jedna súkromná armáda, takých tam existuje niekoľko, a či už sú to nejakí tí lokálni e, mocipáni alebo tí tzv. warlords ľudia, ktorí o, o, vlastne ovládajú nejaké zložky armády alebo sú to tajné služby jednoducho tých, pod, tých silných hráčov je tam niekoľko a tí teraz uvideli, že aha, dá sa pritlačiť na Moskvu a niečo získať a, a myslím si, že, že toto je tým najviac oslabujúcim prvkom, ktorý spôsobilo to prigožinové dobrodružstvo. A my sa zaoberáme budúcnosťou Ruska v rámci toho, že, že čo to môže znamenať pre svet, ale zároveň hovoríme jednu základnú vec. Budúcnosť Ruska už nesmie diktovať náš prístup k, k Ukrajine my nesmieme sa pozerať, že čo to spôsobí ak. Hej, pretože je tak neistá, že ju jednoducho budeme musieť iba odpozorovať a zareagovať na to, čo sa tam stane. Vo vzťahu k Ukrajine musíme nasledovať veľmi jednoduché princípy a to je dodržiavanie medzinárodného práva, a vyvodenie zodpovednosti za vojenské zločiny a, a, reparácie za škody, ktoré tam boli napáchané. A tretia správa ešte, ktorú som vám doniesol, a to sa týka presne tých škôd. Hej. Walking on Fire, správa o odminovaní v Ukrajine, je vlastne vec, na základe ktorej my sme vstúpili do aktívnej spolupráce s ukrajinskou vládou. My sme začali niekedy v januári tohto roku vlastne obiehať všetkých dôležitých ľudí, ktorí sa týkajú budúceho odminovania Ukrajiny, lebo základnou úlohou Globseku v Kieve nie je pomáhať vyhrať vojnu, ale pripraviť a Ukrajinu na rekonstrukciu potom, ako tá vojna skončí. No a vlastne my sme boli jediní, ktorí sme sa nepozerali na iba malé konkrétne aktivity, ale sme vytvorili vlastne celkový prehľad o tom, ako je Ukrajina na odminovanie pripravená. A pár dní na to, ako vlastne táto správa Walking on Fire vyšla, tak sme mali telefóna od podpredsedničky ukrajinskej vlády, Julie Sviridenko, a, a tá nám povedala, že výborná správa, ešte som nič tak dobre nečítala, že mohli by ste vypracovať ešte hlbšiu analýzu, ak my vám dodáme dáta, pretože by sme sa k niektorým dátam nemohli e, dostať, takže vlastne potom sme vypracovali hlbšiu analýzu priamo pre ukrajinskú vládu a doteraz vlastne s nimi spolupracujeme na príprave odminovania momentálne najzaminovanejšieho územia na tejto planete. A toto isté napríklad teraz chceme spraviť vo vzťahu k posttraumatickým poruchám. Že ideme spraviť podobnú správu o tom, ako je Ukrajina pripravená jednak na reintegráciu vojnových veteránov, s posttraumatickými poruchami, ale aj celej populácie. A vlastne toto je taký náš prístup, že snažíme sa využívať kontakty po celom svete na expertov, politikov, mienkotvorcov, ale aj svoje kontakty v Ukrajine, aby sme vedeli vlastne tú krajinu pripraviť na obnovu v momente, keď sa tá vojna skončí. Spomínali ste aj úlohu slovenského veľvyslanca pri NATO Petra Bátora, tak aká bola tá, tá jeho úloha a čo možno dal on tomu samitu? toto je veľmi dobrá téma a som rád, že sa o nej hovorí, pretože vlastne to obnovenie spolupráce alebo rokovaní medzi NATO a Ukrajinou, ktoré bolo vlastne teraz završené tým stretnutím na najvyššej úrovni druhý deň Vilniuského samitu, bolo vytvorené na základe dokumentu, ktorý vznikol na zastúpení Slovenskej republiky v NATO v Bruseli. A to bol dokument, ktorý Práve Peter Bátor dal dohromady, ku ktorému sa potom pridalo niekoľko ďalších vlastne ambasádorov a výsledkom v súhlasu s tým, že tento format má byť obnovený, bolo práve toto stretnutie na najvyššej uh, úrovni v, vo Vilniuse. Ale to nie je jediná vec. A Peter Bator bol tiež jediným, nie že jediným, bol prvým uh, vlastne vysokým zástupcom uh, to, ktorý osobne išiel vo svojom voľnom čase uh, do, do Ukrajiny počas vojny a na základe jeho prítomnosti a jeho vlastne správy potom bola prvá delegácia zástupcov e, teda ambasádorov NATO, e, ktorí prišli na ukrajinské územie. Zároveň v Bruseli Peter Bátor patrí medzi ľudí, ktorí organizuje najviac diskusí a najviac vlastne vytvára priestor na zmysluplnú distribúciu dôležitých informácií o tom, čo sa vlastne v Ukrajine deje. Takže ja si myslím, že história by, sa mal, by si mala pamätať aj takéto menej viditeľné kroky, pretože keď sa nakoniec pozrieme na tú celú časovú líniu, práve aktívni, inteligentní a schopní ľudia, ako je Peter Bátor, pomáhajú vlastne posunúť tú históriu dopredu. Pán Poleči, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči na tú kameru. Ja by som uh, asi Slovákom a Slovenkám a všetkým ľuďom žijúcim na Slovensku podali iba jedno. A práve teraz sa píše história. Hej, že uh, sa píše história toho, aký budeš na, bude náš ťah k demokracii, k obrane svojej vlastnej vlasti, kam patríme ako civilizácia a ak Ukrajinci dokázali po toľkých revolúciách, problémoch a po vojne stále dúfať v svetle zajtrajšky, tak pre nás by to malo byť o to ľahšie. A, a ak 30. septembra chceme posunúť túto krajinu niekam, kde stále budeme patriť civilizovanému svetu, tak by sme k tomu mali pristúpiť aktívne. A, a zvoliť si takú cestu, ktorá nás nevyvrhne zo západného civilizovaného okruhu, ale naopak nás dať do jeho stredu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.